Číslo od 1 do 4. 4. 4. Oj. No teraz som ten konektor vyčistil, že so šparátkom vyfúkal vzduch a akože pevnejšie to drží. Ale nerobil by som to takto. Ja som to vtedy robil na tom mojom mobile, že sme boli vtedy na ture, vieš. No. A pamätáš si, jak mi nedržala nabíjačka? No. No ja som to tiež robil takto, že som si to čistil šparátkom na jonom a na čo som, jaké piny som si tam dojebal. Vieš. Vtedy to bolo tak. Nebudem dávať 70 € za výmenu, to asi mám na háku. Akože ono mi to nabíja v pohode, ja nemusím tú nabíjačku držať, mne drží. Tak, ako ktorý kábel, mám taký kábel, že čo mi tam v pohode drží. Počas nabíjania akože nemôže na tom telefóne fungovať, tak ho nechávam v kľude. A nabíja mi všetko akože v cajku. Aj keď tak mierne povyťahnem hore dole, tak drží. Povytiahneš, dobre. Streamuješ, nemôžem povedať. Dobre, poďme. Let's go. Je to nejaká nová mapa? Je to tá na Halloween, čo bola. Ktorý bola pridaná. Halloween 23. Raiju? Please, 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 please. Je tam. Dobre, hotovo. 40 sekúnd mám pocit. Prvý pokus. OK. Tak to bolo easy. GG. No teraz, jak tam dáme tie záznamy do piče, no.